Nasledujúci test vznikol v spolupráci s www.motointegrator.sk. Škoda Octavia druhej generácie sa poprvýkrát objavila v marci roku 2004 na autosalóne v Ženeve. Stála pred ňou ťažká úloha. Musela nadviazať na obrovský úspech, ktorý zaznamenala jej predchodkyňa najmä v strednej Európe. V médiách síce jej príchod nevyvolal toľko hystérie, no predajnosť bola opäť vynikajúca. Nová Octavia bola na prvý pohľad robustnejšia a môžeme povedať, že aj dospelejšia. Vďaka novej platforme dokázala odstrániť najzávažnejší nedostatok, ktorým trpela jej predchodkyňa. Cestujúci na zadných sedadlách už nemuseli kolenami masírovať chrbty vodiča a spolujazdca. Druhá generácia prišla na trh spočiatku ako 5-dverový liftback. Škoda predstavila kombi s pohonom predných alebo všetkých kolies až počas jesene na autosalóne v Paríži. Vrchol ponuky s označením RS s 2-litrovým benzínovým motorom sme spoznali o rok neskôr vo Frankfurte. Rok 2007 patril príchodu verzie Scout a RS s turbodízlom prišla v roku 2008. V tom istom roku však už takmer všetky verzie Octavie prekonali facelift, ktorý okrem zmenených svetiel, masky chladiča a nárazníkov znamenal aj väčšiu obmenu v oblasti ponuky motorov. Škodu Octavia druhej generácie môžete na trhu s jazdenými autami nájsť so slušným počtom agregátov. Suverénne najslabšou zážihovou jednotkou je atmosférická 1.4 s výkonom 55 kW, ktorej výrobca v roku 2006 pridal ešte 4 kW navyše. K nepreplňovaným jednotkám sa pridáva ešte 1,6 litrový štvorvalec MPI. S priamym strekovaním paliva bola k dispozícii 1.6 a 2 liter FSI. Neskôr na scénu nastúpili preplňované agregáty, na ktorých čele stojí 1,2 litrové TSI s výkonom 77 kW. Nasleduje ho 1.4, 1.8 a v prípade RSI aj 2 liter. V autobazároch však prevládajú Octavie so znietovým motorom. Škoda spočiatku pod kapotu montovala agregáty s technológiou čerpadlo tryska. S týmto typom strekovania bol v ponuke štvorvalec s objemom 1,9 litra a 2 liter s 8 alebo 16 ventilovou technikou. Od roku 2008 začal výrobca tieto pohonné jednotky nahrádzať priamym strekovaním common rail. V tomto prípade sa objemy ustálili na 1,6 a 2 litroch. Škoda Octavia je známa svojou pomerne vysokou úžitkovou hodnotou. Platí to aj pre verziu liftback, ktorá vyriešila problémy sedánov so zlým prístupom do batožinového priestoru. Vďaka otváraniu polovice zadnej časti si Octavia získala nejedného fanúšika. V praktickosti nahráva aj pomerne veľký batožinový priestor. V liftbacku odvezete 560 a v kombi 580 litrov bez toho, aby ste museli sklapať sedačky. Po ich odstránení vznikne priestor s objemom až 1620 litrov. Jazdné vlastnosti Octavie z autobazáru nie sú vôbec zlé. Športové zameranie však v bežných modeloch radšej nehľadajte. Škoda našla veľmi vhodný kompromis medzi filtrovaním nerovností a stabilitou v zákrutách. Pri prúčom prejazde zákrut sa karoséria síce nakloní, no podvozok si stopu drží húževnato. Prednú nápravu tvorí zaresenie typu McPherson so spodnými trojuholníkovými priečnými ramenami. Vzadu sa nachádza viacprvková náprava, ktorá pozostáva z pozdĺžneho a 3 priečnych ramien. Elektromechanický posilňovač riadenia a brzdy sú naladené veľmi podobne, teda komfortne, ba priam až rodinne. Vodič sa za volantom cíti príjemne. Sedačky ponúkajú veľmi dobrú dávku komfortu aj v najnižšej výbave. Na druhej strane základ ponúka len lacné, škaredé a sivé plasty, nepríjemné na dotyk, pohľad alebo dokonca aj pomyslenie. Vyššie stupne výbavy však do interiéru pridávajú krajšie a hodnotnejšie materiály, medzi ktorými nájdeme napríklad aj kožu. Z hľadiska prevádzky a výdrže je Octavia pomerne spoľahlivé auto. Dobrou odolnosťou sa vyznačuje najmä jej podvozok. Pri väčšom počte najazdených kilometrov sa však samozrejme môžu vyskytnúť vôle v silen blokoch a čapoch. Vo verziách s pohonom všetkých kolies alebo v modeli Scout majú nižšiu životnosť tlmiče, čo vyplýva z ich častejšej prevádzky v náročnejších podmienkach. Pri kúpe sa určite oplatí skontrolovať,
aj prípadne pripojiteľný pohon zadnej nápravy, ktorý reprezentuje Haldex 4. generácie. Výrobca spočiatku odporúčal v tomto systéme meniť olej každých 60 000 km, no neskôr toto odporúčanie prestalo platiť. Majiteľov nepotešia ani nefunkčné elektrické sťahovanie okien, spínač brzdových svetiel alebo svietiaca kontrolka airbagu, ktorej častou príčinou je nefunkčná rozbočka pod sedadlom. V niektorých prípadoch môžu svoju službu vypovedať aj centrálne zamykanie a alarm. Bezporuchový nie je ani ovládací panel Klimatronic. 1,2 a 1,4 litrové motory TSI sú známe svojou vyťahanou rozvodovou reťazou, ktorá môže v extrémnych prípadoch zapričiniť fatálne následky. 1,8 litrový agregát TSI občas trápi aj vysoká spotreba oleja, visiace ventily alebo prasknutá hlava valcov. Benzínové pohonné jednotky vo všeobecnosti môžu potrebovať aj výmenu lambda sondy. Z hľadiska naftových agregátov je najmenej spoľahlivé 2-litrové TDI PD so 16 ventilovou technikou. Jeho neduhom je zvýšená spotreba oleja, prípadne prasknutá hlava valcov. Pri väčšom počte najazdených kilometrov začnú vznetové pohonné jednotky prirodzene trápiť opotrebované vstrekovače, turbo alebo dvojhmotný zotrvačník. Agregáty s technológiou čerpadlo tríska majú pomerne veľké problémy s filtrom pevných častíc, ktorý sa v ich prípadne zvykne rýchlo zanášať. Škoda Octavia predstavuje voľbu rozumu. Srdce v tomto prípade určite nemá hlavné slovo. Ak hľadáte nenápadné auto s pomerne dobrou spoľahlivosťou, dostupnými náhradnými dielmi a dobrými jazdnými vlastnosťami, nemáte nad čím váhať. Bežné modely vás síce nenatknú, no vo väčšine prípadov ani nesklamú. Určite by som sa však vyhol verziám so základnou výbavou. Tie neposkytujú ani dostatok komfortu, ani dostatok výkonu. Najlacnejšie a zároveň najopotrebovanejšie kusy môžete aktuálne kúpiť už za 4 000 eur. Rozhodne by sme vám však odporúčali investovať ešte o pár tisíc eur naviac. Náhradné diely na Škodu Octavia nájdete na stránkach našeho partnera www.motointegrator.sk za nasledujúce ceny.